sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Tak ako každý rok, ani tento nebol výnimkou. Na našej škole sme pri príležitosti Dňa dôchodcov pripravili bohatý kultúrny program. Tak vám prajem príjemný, krásny deň spoločnosti našich a vašich vnúčat, pani učiteľie, vychovávateľi a všetkých vás. Bola raz jedna škola, do ktorej chodila hrba detí. Pre starých rodičov, našich prváčikov pripravili program našej pani vychovávateľky. Október, mesiac úcty k starším, si pripomíname každý rok. Netradičnými hodinami, ale aj rozprávaním o našich starších babičkách a detkoch. Ja sa vás pýtam na súčasnú techniku. Veď mi toť minule priniesli automobilizovanú práčku. Fantastické, povedzte mi niečo o tej práčke. Kačke, to už dávno nechovám, to len cvíňom urobilo. Asi sme sa nerozumeli, babi. Ako sa tu na vás pozerám, ste celkom moderná žena. Aká zmena nastala? Žiadna zmena, vravím, že ste krásavica. Á, slivovica, tak si teda pripíme. No, babka, na tých vašich 135. Ale vedia prezentovať to, čo sa naučia v škole, že urobia radosť. Tak ešte jeden potlesk. No a o malú chvíľočku, keďže tu máme malý priestor, nemohli sme tu byť všetci žiaci školského klubu detí, lebo je nás 135, takže sú tu zatiaľ len tí, čo vystupovali, ale za chvíľočku dojdu s darčekom pre vás aj ostatné deti. No to nebolo všetko. Na našej škole sme privítali aj dôchodcov z celého okresu. Týždne na začiatku sa poďakovali človeku, ktorý pre nich spravil veľmi veľa. Skromný darček, ale to je zo srdca. Obdivujeme vás a prajeme vám ozaj a vašej rodine. Všetko najlepšie, my vás, Pán Boh, požehná. Pánu Stanislavovi Obickému. Potom už na scénu vstúpila Saška, ktorá svojim vystúpením všetkých očarila. Kot, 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 kot,
my ďateľinkári sme tiež neostali nič dlžní svojej povesti a predviedli sme krásne vystúpenie.
tomu súbor Ďatelinka a nášmu novému objavu Saške Grobinovej, to bola tá malička, žiačka, prvá a trieda. Tak ja podľa úsmevu vidím, že zase ste nachystaní na ten váš krásny deň. A ja viem, že ste sa na ňo tešili, tak povieme pravdu od augusta, keď sme boli spolu poslednýkrát na Lysej hore spievať. A tam sme si povedali, že ten deň je dnešný deň. Je tu tá zvláštna noblesa, pozrite sa okolo seba. Opäť ste tu vy krásni, upravení, nádherní ľudia, mladí, ktorí majú pred sebou ešte toľko rokov, ešte toľkokrát chodiť na takéto podujatia, že je naozaj strašne veľa. Ja vám chcem naozaj v tento deň popriať zdraví, aby ste boli, aby ste po doktoroch nechodili, aby vám takéto noblesné podujatia, ako máte dnes, pripravovali čoraz častejšie a neboli to medzi nimi len pán Obický, ale aj ostatní ľudia, ktorí žijú tu v tomto regióne. Ja vám chcem všetkým takú nádej dať, že to nekončí, lebo vy ste tu a ďalšie podujatia na vás čakajú a program dneska je bohatý. Naše podujatie navštívili aj naši vzácni hostia. Ja by som privítala najprv. Ideme Prešovský samosprávny kraj, pani vedúcu sociálneho odboru, pani Poptrojanovský. Primátor mesta Vranov nad Topľou, pán Jan Rakan. Prednosta okresného úradu vo Vranove nad Topľou, Andrej Krišanda. Prednosta mestského úradu, pán Imrich Koňa. Všetci čakali, či príde, stále príde, áno, predseda jednoty dôchodcov, pán Popaďak, je tu. A samozrejme človek, bez ktorého by toto nešlo a má samozrejme záštitu na týmto podujatí, pán honorárny konzul Ukrajiny na Slovensku, pán Stanislav Obický. Kuruc a Jakub Dančo.